Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes si povieme niečo o omietkach, ich vlastnostiach a aj o tom, prečo je vhodné používať prémiové silikónové omietky. Na týchto stavbách vidíte, ako sa plesne rozmnožili na fasáde vďaka podmienkám, ktoré sú pre plesne vhodné. Sú to napríklad severné steny, kde málo alebo vôbec nedopadajú slnečné lúče a kvôli tomu fasáda dlho schne a zároveň povrchová teplota fasády je výrazne nižšia ako na ostatných svetových stranách. Ďalšou podmienkou na šírenie plesní je znečistenie fasád, či už biologické, napríklad od peľu, alebo chemické, ako napríklad smog. Vďaka takému znečisteniu sa plesniam vytvárajú vhodné podmienky a plesne sa jednoducho rozmnožujú. Viac ako len sľubovať kvalitu omietky je ukázať realizáciu, ktorá odolala aj času a stále si drží svoje parametre. Za mnou sa nachádza stavba, ktorú sme realizovali ešte v roku 2014 a teraz má už viac ako 10 rokov. Jedná sa o bytový dom kapitána Jaroša 6 a na uvedenom bytovom dome sme obnovovali staršie zateplenie fasády. Konkrétne za mnou sa nachádza severná stena bytového domu, ktorá bola takmer celá pokrytá plesňami. Celú fasádu sme očistili odstraňovačom plesní, následne vystriekali vysokým tlakom vody a vyspravili sme všetky poškodenia, vrátane tmelenia prasklín. Po takejto príprave fasády sme naniesli penetračný náter a dvojitý protiplesňový náter. A ako máte možnosť vidieť, ani po 10 rokoch táto fasáda nie je ani poškodená, ani zaplesnená. A takúto úpravu si môžete dopriať aj na vašej fasáde už pri realizovaní novej omietky. V nasledujúcom videu si povieme, vďaka čomu sú tieto omietky tak odolné. Zatiaľ vám ďakujem za sledovanie a ak máte záujem o ďalšie informácie ohľadne obnovy bytových domov, neváhajte nás sledovať na sociálnych sieťach alebo na našom webe. Dovidenia pri ďalšom videu.